Cyklianska cesta prechádza postupnými zmenami. V prístoroch, kde som s Monikou Desue, bolo niekedy pohostinstvo, potom nízkoprahové centrum a teraz sa to opäť zmenilo. My sme od 1.10. pred 5 rokmi otvorili nízkoprahové denné centrum pre deti a rodinu, ktoré majú nízky príjem, kde sú vlastne ľudia, ktorí boli tak na okraji chudoby. A my sme otvorili predprimárne vzdelávanie pre vlastne detičky od 4 do 7 rokov, ale stále sme zostali ako nízkoprah. Sa pretransformovávame čiastočne na komunitné centrum. Z tohto dôvodu aj poobednejšie hodiny stále zostávajú pre školopovinné deti, sa venujú preventívnej činnosti a záujmovej činnosti za účelom znižovania sociálnej patológie v tejto našej segregovanej lokalite. Nezisková organizácia Spokojnosť vykročila smelo. Celkový počet detí, ktoré navštevujú zariadenie počas celého týždňa tou ambulantnou formou, ktorú poskytujeme, je 100-150 detí, ale na to predprimárne vzdelávanie, ktoré sme otvorili, rodičia si prihlásili 13 detí. Je to taká vaša stratégia, že deti treba formovať od toho útleho veku a vlastne to bola aj tá myšlienka, prečo ste vytvorili toto denné centrum. Sme prišli na to, že treba sa fakt venovať tou výchovnou činnosťou už deťom od toho útleho detstva, čiže aj 3-4 roky už sú veľmi dôležité pre osobnostný vývoj a zrenie dieťaťa. Môžem sa vás opýtať, že ako vnímate toto také denné centrum, čo to znamená pre vaše ratolesti a pre vás? Dobre to vymysleli. Takže máme tu otecka, ktorý tu má dcéru. Ja som spokojný, dobre. Naučiť sa niečo, formujú to. Áno, láska moja. Sme radi, že chodí sem, že sa volá čo naučí, že bude múdrejšia, troška lepšie sa. Áno. Stretávam tu aj malú Vanesku, ako sa ti tu páči? Lepšie. Máš tu už aj kamarátky nejaké? Áno, Lindu. Káčeme a vyprámame sa. Zo sídliska tu chodia maminky. Je to veľmi dobrá vec, vnímam to veľmi pozitívne. Čo im to môže dať? Vidím, že aj vaša ratoles je tu. Dáva to veľa, určite nejaká lepšia príprava do školy v budúcnosti. Tie návyky tu získajú lepšie. Myslím, že je to dobrá vec. No ja sa volám Manka Hlavatá, pracujem tu už 4. rok, poznám tie rodiny, ktoré tu žijú, no tak určite pre toto sídlisko je to potrebné, pretože je to ďaleko aj do centra. Je to pre tie detičky ich veľmi užitočné, toto centrum, čo teraz sme tu otvorili. Volá sa to teraz po novom Centráčik. Väčšinou tieto rodiny, čo tu žijú, sa doma rozprávajú po rómsky, takže niektoré detičky nám ani nerozumejú, takže máme problémy sa s nimi aj dohodnúť. Teda učíme ich aj po slovensky hlavne. V tomto centre pracuje aj Anna Krátka. Mojím poslaním je pracovať s deťmi a s mládežou, s tými staršími a vlastne riadiť takú tú zaujímavú činnosť, také voľnočasové aktivity. Ten klub je naozaj taký hyperaktívny, musíte zvládnuť tieto decká. Tá komunikácia je na takej báze dobrovoľnosti a takej kamarátskej atmosfére, takže môžu sa mi aj zdôveriť, aký majú problém. No a pripravujeme pre nich vlastne každý deň v poobedňajších hodinách aktivity, ktoré sú zamerané na šport, tanec, hudbu alebo spev, vlastne čo tieto deti alebo teda mládež najviac tak asi fascinuje a zaujíma ich to. Ale na druhej strane vlastne je tu aj také doučovacie stredisko. Áno, ešte vlastne pred týmito zaujímavými činnostiami máme toto doučovanie, je to vlastne taká príprava na vyučovanie, je to pre deti od 7 rokov až teda aj pre tých stredoškolákov, vlastne môžu sem prísť, môžu si tam písať domáce úlohy, my im pomôžeme, doučujeme ich aj rôzne jazyky, keď majú nejaký problém s angličtinou, s nemčinou, poprípade nejaká matematika.